posledných týždňoch bola v súvislosti s výskytom medveďa vyhlásená mimoriadna situácia vo viacerých okresoch Slovenska. Konfliktné situácie a výskyt medveďov v blízkosti ľudí dokonca motivovali vládnych predstaviteľov k schváleniu ústavného zákona o strieľaní medveďov. Ten sa však na rokovanie Národnej rady nakoniec nedostal. Aktivita medveďov začína narastať na súmraku a znižuje sa po východe slnka. Počas dňa, kedy narastá aktivita ľudí, sa medvede správajú zväčša stacionárne a oddychovaním v hustých porastoch či pri ťažko prístupných skalných útvaroch minimalizujú riziko stretu s človekom. Najväčšie riziko útok medveďa preto hrozí pri pohybe v ťažko prehľadnom teréne. Turisti pohybujúci sa po turistických chodníkoch, ktoré sú často využívané ľuďmi, sa s medveďom stretnú len zriedka. Ak aj medvede takéto chodníky na svoj pohyb využívajú, robia tak väčšinou v čase, kedy ľudská aktivita v prírode klesá. Útoku medveďa môžeme tiež predchádzať držaním psa na vôcke. Útok medveďa na cyklistov v okolí Martina. Ideš! Hej! Tam zostaň! Zostaň tam! Hej! Máš tá GoPro? Hej! Kurva. Buzerant. Ďalšie stretnutie mladej skupiny s medveďom. Koko nám nové píly bere. A ty koko, kde ideš tu kysučanku? Ale nevybehne ti na korbu. Díve sa, on pilu bere, aha. Nie. Aha. Kokot, vyjebali. Čo ty kokotko vyjebaný, čo? Kokot, nie ty pes vyjebaný. Vieš, opíšel ťa moja taška, hej. Vieš, nie ono moja tašku bere, to je kokot. Klinom do hlavy dostal. Medveď, ktorý behal po uliciach Liptovského Mikuláša, vystrašil obyvateľov. Kým opustil mesto, viacerých zranil. Medveď, ktorý v Liptovskom Mikuláši zranil 5 ľudí, už nežije. Podľa informácií štátnej ochrany prírody zásahový tím pre medveďa hnedého identifikoval problémového jedinca pomocou špeciálneho dronu. Ďakujem za zhliadnutie videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, zanechajte like alebo odber. Adios.